Ahojte, volám sa Matej Kurbel, som zo Serede a som vedúci komunity Ezechiel. Máme také komunitné centrum, kde sa venujeme evangelizácii a kde učíme ľudí, ako evangelizovať v Bučanoch pri Trnave. Pán nás požehnal a dal nám tam také priestory, kde sa môžeme stretávať počas víkendov, kde sa môžeme stretávať, robíme tam rôzne akcie, robíme tam modlitby príhovoru, modlitby za uzdravenie, prorocké modlitby, modlitby za oslobodenie. A ja sa veľmi teším z toho, že som dneska s vami tu a že vám budem môcť povedať niečo o takej téme, ktorú mi vložil do srdca Pán. A ja vždycky takto piatok večer, keď robíme nejaké stretnutie, tak ja poprosím účastníkov alebo tých, ktorí prišli, aby šťuchli jeden do druhého a aby povedali taký biblický citát, keďže je piatok večer, tak vždycky hovoríme tak, že prebuď sa ty, čo spíš, vstaň a zažiari ti svetlo. Ale teraz ja by som ťa chcel poprosiť o jednu vec. Otoď sa na svojho suseda, usmej sa, šťuchni doňho a povedz mu, nech ťa naplní Kristov duch a oheň a nech ťa zahreje jeho láska. Kľudne môžeš šťuch, ale musí s úsmevom. Nech ťa naplní Kristov oheň a zahreje jeho láska. Ja to hovorím preto, lebo ja tu pred sebou mám taký ohrievač, takže mne sa tu bude dobre stáť, ale vy keď tam sedíte, ja som druhú vrstvu som to nedostal informáciu, tak som došiel len v jednej. Takže keď ste ma tu videli tak poskakovať a tancovať, tak to bolo to, že som sa potreboval zahriať. Dobre, ja by som hneď, alebo tak veľmi rýchlo skočil do tej témy, pretože to, o čom dneska budeme hovoriť, je nesmierne dôležité. Ja by som povedal, že je to jedna z najdôležitejších vecí, o ktorých my ako kresťania môžeme hovoriť. Dneska budeme hovoriť o tom, ako môžeme zostať v Božej prítomnosti a je len jeden skutočný nástroj, ktorý máme každý v rukách, ktorý môžeme používať na to, aby sme sa priblížili k Bohu. Aby sme vstúpili do jeho prítomnosti, aby sme zakúsili jeho dobrotu a lásku. A týmto nástrojom je osobná modlitba. A teraz si možno povieš, Matej, ale veď o osobnej modlitbe toľko hovoríme. Toľko som už počul o tom, že modliť sa je potrebné, že modliť sa je dobré, že bez modlitby sa to inak nedá. Nie je to tak? Koľkokrát sme už počuli prednášku na to, že dobre je, treba sa modliť. A moja otázka je, a modlíme sa? Alebo lepšie, si spokojný so svojím modlitebným životom? Alebo by si chcel trošku viac? Ruku na srdce. Si spokojný s tým, ako často sa modlíš, koľko času dávaš Pánovi, alebo by si to chcel zlepšiť? A ja verím, že každý jeden z nás, ak sme úprimní, tak si povieme, mohlo by to byť aj trošku lepšie. Mohlo by to byť o trošku lepšie. A práve o tomto dneska budeme hovoriť. Dneska budeme hovoriť o tom, nie len prečo sa modliť, ale budeme hovoriť aj o tom, ako sa modliť tak, aby sme sa modliť chceli. Pretože to je kľúčom k tomu, že sa reálne budeme chcieť modliť. Ak máme nejaké veci, do ktorých sa nám nechce, keď sa pozriete na mňa, viete, že mne sa asi cvičiť nebude chcieť, to nie je len bunda a tretia, štvrtá vrstva, ktorú mám na sebe. Keď ja sa chcem donútiť, dotlačiť do toho, aby som cvičil, aby som niečo robil, aby som schudol, tak sa mi do toho nechce. A potom to tak vyzerá. Ale keď sa mi niečo chce, keď ma niečo baví, tak už sa nepozerám na hodinky, či to robím 5 minút, 10 minút, alebo 15 minút. Ja mám s kamarátmi takú záľubu, my chodíme na strelnicu, my sme športoví strelci. A keď mi Braňo zavolá a povie mi, Maťo, nevybehneme na strelnicu, tak ma nemusí dvakrát presviečať. Dojdeme tam, začneme a tam 5, 10, 15 minút hodinka prebehne, ani nevieme ako. Prečo? Lebo robíme niečo, čo nás baví, robíme niečo, čo nás teší. A takto je to aj s modlitbou. Ak modlitba pre mňa je niečo, do čoho ja sa musím tlačiť, do čoho ja sa musím siliť, do čoho ja sa musím prehrísť, tak to ide ťažko a nechce sa mi. A tá modlitba pokrývkáva. Ale keď ja si uvedomím, čo je skutočne modlitba, keď ja pochopím hĺbku, milosť, bohatstvo, ktoré mi z modlitby prichádza, tú milosť, ktorú ja získavam, keď ja si toto skutočne uvedomím, tak zistujem, že modlitba už nie je niečo, do čoho ja sa musím tlačiť, ale modlitba je niečo, čo ma ťahá. Modlitba je niečo, čo ma priťahuje, čo ma láka. A to by mal byť postoj každého jedného z nás. My si potrebujeme uvedomiť, že modlitba je kľúčom k životu v plnosti. Že modlitba je kľúčom k životu vo svetosti. Koľký z nás bojujeme s ľudskými telesnými žiadostivostiami?
Či už sú to peniaze, alebo sú to hriechy také všedného dňa, alebo je to žiadostivosť. Koľký z nás bojujeme? Vždycky, keď ideme na spoveď, tak hovoríme tie isté hriechy znova. Vďaka Pánovi za kňazov, že majú s nami trpezlivosť. Ale koľkokrát si povieme, už to nikdy nespravím a napriek tomu ešte len vyjdem zo spovedelnice, zakopnem a znova som zrešil. Prečo je to? Ja som vyrastal v kresťanskej katolíckej rodine. Od malička ma viedli k Pánovi, od malička sme chodili do kostola. Moji rodičia úprimne verili a snažili sa mi vieru odovzdať, ale keďže ja som dosť som taký tvrdohlavý človek a nebudem vám hovoriť celé moje svedectvo, ale poslali ma na takú prevýchovu do Šaštína strážov, tam bolo gymnázium, Salesiani tam mali gymnázium a volalo sa to Malý seminár, pretože tam bol veľmi taký režim. No a keďže tam bol veľmi taký striktný režim a ja som bol veľmi bujarý človek, tak tam prichádzalo k rôznym stretom, až to prišlo k tomu, že pol roka pred maturitou ma vyhodili za správanie. Nebudem hovoriť celý príbeh, ale takto to nejako bolo. A prišiel jeden moment, keď som odchádzal, to bolo tiež takto na jeseň, pred dušičkami ma vyhodili týždeň pred Stužkovou, pol roka pred maturitou a vo svojom srdci som sa prvýkrát začal úprimne modliť. A hovorím Bohu, Bože, ak si, tak mi pomôž. A jedna krátka úprimná modlitba spôsobila to, že o asi 2 mesiace som stretol jedného kamaráta na ulici vonku, už bol večer, ja som sa vracal, som pracoval ako murár, vylievali sme betónové parkoviska. A on ma stretol, spoznal ma, že ja som chodieval do kostola, sa ma spýtal, ako sa mám, pozval ma na takéto spoločenstvo, to bola taká víkendovka, kde chválili, spievali s gitarou. A Boh sa ma tam dotkol a zmenil celý môj život. V jednom momente ma oslobodil z alkoholu, drog, závislosti, cigariet. Ja som bol tak závislý na cigaretách, že ja som si jednu cigaretu zapálil večer a do rána som neprestal fajčiť. Ja som bol závislý na alkohole, na drogách. A Boh ma v jeden moment, v jeden okamih oslobodil. A všetko to bolo len pre jednu krátku úprimnú modlitbu, ktorá vyšla z môjho srdca. A povedal som Bohu, ak si, ak existuješ, pomôž mi. A preto modlitba je nádherný, mocný nástroj, skrze ktorý ja a ty sme povolaní, aby sme komunikovali s Bohom, aby sme sa s ním rozprávali, aby sme k nemu prichádzali. Modlitba je nástrojom, skrze ktorý Boh nás premieňa a posvecuje a uschopňuje žiť podľa jeho príkazov a nariadení. V Božom slove napísané, žite duchovne a nebudete spĺňať žiadosti tela. Keď som na začiatku hovoril o tom, že každý bojujeme, každý hrešíme a padáme do tých istých vecí. A ak sa skutočne spýtame, prečo je to tak, prečo sa nedokážem dostať z toho začarovaného kruhu, tak je to práve preto, pretože pokrývkávam mojej osobnej modlitbe. Nemodlím sa tak, ako by som sa modliť mal. A ja keď som nad týmto rozmýšľal a modlil som sa za to, tak som si uvedomil, že modlitba je nástroj, skrze ktorý my sme prepojení s Bohom. Je to ako keby taká pupočná šnúra, skrze ktorú ja a ty dostávame všetko potrebné na to, aby sme mohli plniť Božiu vôľu. A diabol si to uvedomuje. Ak ty budeš mať dobrý modlitebný život, on vie, že je nahratý. On vie, že strátil svoju moc nad tebou. A preto to, o čo sa snaží, je zaútočiť na tvoj modlitebný život, na tvoju osobnú modlitbu. To je úloha číslo 1, ktorú má. Pre kresťana, ktorý chce nasledovať Pána. Pozrie sa na teba a povie si, musím zničiť jeho osobnú modlitbu. Musím zničiť jeho vzťah s Bohom. Pretože keď toto urobí, keď ty sa zriekneš svojej modlitby, keď ty svoju osobnú modlitbu odložíš na druhú koľaj, všetko ostatné začína padať. Všetko ostatné sa začína strácať. Viete, ja rád hovorím o osobnej modlitbe a vždy to hovorím najskôr pre seba. Takže všetky veci, ktoré vám budem hovoriť, vám hovorím zo života a hovorím to preto, aby som si ich pripomenul. Lebo diabol skúša na mňa tie isté veci. Pokiaľ žijeme v tele, tak proti telu budeme bojovať. Ale ak čítame Božie slovo, ak sa cítime Pánom, ak prichádzame do jeho prítomnosti, on nás uschopňuje bojovať a víťaziť. A teda diabol to, čo si používa pre mňa, alebo v mojom živote najčastejšie, je to, keď ma presvedčí o tom, že nemám na modlitbu čas. Toto je prvá vec, ktorú diabol skúša, nie len na mne, ale všimol som si, že je na mnohých ľuďoch.
Nemám na modlitbu čas. Ale pravda je taká, že všetci, či už sa modlíme alebo nemodlíme, máme ten čas rovnaký. Nikto nemá 25 hodín vodní. Nikto nemá 60 minút navyše. Každý jeden z nás máme rovnaký čas, ale nemáme rovnaké priority. Každý jeden z nás máme rovnaký čas, ale nemáme rovnaké priority. Lebo ak by som mal prioritu modlitby, tak by som ju dal na prvé miesto. My evangelizujeme veľa, robíme rôzne kurzy, čiže ja prakticky každý víkend mám niečo a počas víkendu, keď nič nemám, tak sa veľmi teším, lebo si môžem pokosiť, môžem si spraviť niečo, vždycky je tam tráva až po obočie v mojej záhrade. A vždycky v sobotu si poviem, zobudím sa, pomodlím sa a potom pôjdem pracovať. Zobudím sa trošku neskôr, keďže je sobota, o 8:00. A už o 8:00 si poviem, už je svetlo, už by som mohol ísť aj robiť, ale keďže mal by som sa aj modliť, pomodlím sa večer. A ja asi, trvalo to možno rok, že som si takto dával, že soboty, že sa pomodlím večer. A po roku som si uvedomil, že ani raz som sa v sobotu nemodlil a nikdy som nič nestihol. A keď som si toto uvedomil a povedal som si nie, napriek tomu, že mám kopec roboty, napriek tomu, že sa musím postarať o svoj dom, pokosiť, upratať, vyčistiť všetko, ak sa začnem modliť, ja som si uvedomil, že zrazu som stihol veci, na ktoré som nikdy nemal čas. Ktoré mi nikdy nevychádzali. A preto, ak ja a ty dáme Boha na prvé miesto, ak sa začneme modliť, on nám dáva dostatok milosti, aby sme stihli všetko to, čo potrebujeme stihnúť. A preto výhovorka to, že nemám čas, neobstojí. Všetci máme rovnaký čas, ale nie všetci máme rovnaké priority. A preto ja ťa chcem pozbudiť do toho, aby si vyskúšal dať Bohu čas. Aby si povedal Bohu áno, chcem sa s tebou stretnúť. A chcem sa s tebou stretnúť ráno. Ráno je dôležité dávať desiatok, prvotinu Pánovi. Pretože keď ty sa ráno stretneš s Pánom, zakúsiš požehnanie, pomazanie, milosť, ktorú potom nesieš celý deň. A všetko to, čo sa dotkne, všetko to, čo robíš, už robíš s ním. A preto dajme Bohu čas. Vyhraďme si ráno 15-20 minút, pol hodinku, hodinku na to, aby sme sa s ním rozprávali. Na to, aby sme hľadali jeho tvár. A ja vás chcem uistiť o tom, že váš život sa zmení raz a navždy. Ďalší taký nástroj, ktorý si diabol používa na to, aby sme sa nemodlili, je to, že nám pokrivil tvár, Božiu tvár. Že nám pokrivil obraz o Bohu, o tom, kým Boh je. A ja som si to uvedomil, že toto bol jeden z mojich problémov. Môj otec je úžasný chlap, ale je to nemecká nátura. Detko bol Nemec, otec bol vychovávaný v nemeckej výchove, ja som tiež bol vychovávaný v nemeckej výchove. Takže vždycky, keď som bol malý a niečo som vyparatil, tak moja mama mi povedala, počkaj, kým dojde otec. A to boli dlhé hodiny. Tam sa ten čas vliekol, tam som spoznal, čo je slovo večnosť. Keď som čakal na to, kým dojde otec. A ja som mal takto zafixovaného otca, že otec je niekto, kto vyžaduje pravidlá, kto keď dojde, tak ti poriadne naloží za všetko, čo si vyparatil. A ja, či sa mi to páčilo, alebo nie, tak takto som si predstavoval Boha Otca. Že Boh Otec je niekto prísny, že Boh Otec je niekto, kto keď k nemu prídem, tak mi dá takto účet a povie mi všetko to, čo som spravil zle, všetko toto a budem za tento účet musieť zaplatiť. A potom samozrejme, že sa mi nechcelo ísť do modlitby. A keď ja som si toto uvedomila, Duch Svätý ma skrze toto usvedčil a ja som začal sa modliť a spoznávať Boha ako dobrého Otca, ktorý ma miluje. Každý jeden z nás poznáme podobenstvo o márnotratnom synovi. Čo urobil otec, keď zbadal toho syna, ktorý sa vracal? Rozbehol sa k nemu, objal ho, poboskal a prijal ho. Nepostavil si ho pred seba a nezačal mu vyčítať veci, ktoré urobil. Objal ho a prijal ho takého, aký je. A preto, ak ja a ty sa chceme modliť, ak sa chceme modliť tak, aby sme sa túžili modliť, aby nás to naplňalo, aby nás to tešilo, musíme si uvedomiť, alebo musíme rozpoznať, ako ja sa pozerám na svojho otca. Či je to milostivý a láskavý otec, ktorý túži potom, aby sa so mnou stretol, alebo je to policajt,
ktorý si vyžaduje, aby som dodržiaval to, čo on mi prikazuje. Alebo sudca, ktorý nado mnou chce vyniesť súd. A preto ja ťa chcem pozbudiť do toho. Čítaj si Božie slovo. Spoznávaj Boha takého, aký je. Milostivý, láskavý, trpezlivý, zhovievavý. Ten, ktorý sa na teba pozerá s láskou. A potom tretia taká vec, ktorú si diabol používa na to, aby nás oddelil od modlitby, je naša hanba. A naša taká, ja to poviem tak, ako to cítim, falošná pýcha. My častokrát si pripadáme, že OK, ja som taký hriešný, že k Bohu vlastne ani nemôžem prísť. Ja som taký pokorný, že ja sa vlastne k tomu Bohu ani nechcem oči pozdvihnúť. Ale diabol si to niekedy používa preto, aby ťa držal ďaleko oddeleného od Pána. Je skutočná pokora, alebo skutočná pokora je rozmýšľať o sebe tak, ako o tebe rozmýšľa Boh. Vidieť sa takého, akého ťa vidí Boh. A ja viem, že som slabý, biedný, hriešný. Ja to viem. Ale zároveň viem, že Ježiš zomrel za moje hriechy, za moje zlyhania. Že je to on, ktorý ma obmýva krvou a skrze neho ja môžem s odvahou pristúpiť k trónu milosti. K trónu svojho Boha. K trónu svojho Otecka. Abba, Otče, Otecko. A preto nenechajme sa oklamať diablom. Boh je tvoj Otec, ktorý ťa miluje. Veď Boh tak miloval svet, že dal svojho jednorodeného syna, aby nezahynul nikto v neho verí, ale aby mal život večný. Ty skrze jeho krv s odvahou môžeš prichádzať ku svojmu otcovi. Taký, aký si. Bez hanby. Vyznaj mu svoj hriech, svoj pád a povedz mu, Otecko, pozri, padol som. Vezmi ma do svojho náručia. A toto sú tri také základné, ktoré sa dajú relatívne ako keby ľahko identifikovať. Alebo ľahko pomenovať. A vieme si povedať, aha, dobre, tuto si musím dávať pozor a ak toto budem robiť, viem sa tomu vyhnúť. Ale potom je jedno také, ja to poviem tak, dosť zákerné, alebo taká zákerná nástraha, ktorú si diabol používa na to, aby nás oddelil a aby nás znechutil v modlitbe. A tou takou nástrahou je to, že ja očakávam to, že sa s Bohom nestretnem. Alebo lepšie, neočakávam, že sa s ním stretnem. Neviem ako vy, ale ja som bol vždy tak vychovaný v tom, že modlitba bola o tom, že som si klakol, povedal som si naučené modlitby, Otče náš, zdravá sláva, chvála Pánovi za ne. A potom som Bohu povedal to, čo potrebujem, prežehnal som sa a išiel som preč. Hoci mi bolo povedané, že modlitba je dialóg, rozhovor s Bohom. Moja časť toho rozhovoru, alebo to, čo som ja robil v mojom rozhovore, bolo, že som mu povedal všetko to, čo som potreboval a tam to skončilo. Ale rozhovor nie je len o tom, že jeden hovorí. Rozhovor je dialog. Rozprávajú obidvaja. Jeden hovorí, druhý počúva, potom naopak. A keď ja prichádzam do modlitby a myslím si, že Boh je ďaleko, myslím si, že modlitba je taká, ja som si to prednedávnom tak uvedomil, že ja som sa vždycky na modlitbu pozeral ako na poštu. Napíšete list, zalepíte, hodíte do poštovej schránky, potom prídu anielici, zoberú ten list, zanesú ho k otcovi, ten si ho prečíta, chvíľu počká a odpovie. Takto som bol vychovávaný v tejto mentalite, že toto je modlitba. Ale potom v dnešnej dobe, my si uvedomujeme to, že v dnešnej dobe už tá vzdialenosť ako keby nehrá rolu. Máme telefón, máme WhatsApp, máme rôzne čety, kde ty môžeš zavolať a nielen počuješ, ale aj vidíš Boha. A potom toto bolo, keď som sa obrátil na začiatku, tak som si začal predstavovať takto. Modlitbu. Že modlitba už není ani ten list, na ktorý pošlem a musím čakať, ale že modlitba je takýto telefonát. A dlho som sa takto modlil. Chvála Pánovi za to, bolo to dobré. Rástol som, spoznával som ho viac. Ale to, čo skutočne zmenilo môj život, bol moment, keď som si uvedomil, že ja s Bohom nekomunikujem cez WhatsApp, cez telefón, ale že on stojí predo mnou. On je pri mne.
V Božom slove je napísané, Pána mám ustavične pred očami, aby som sa nezakolísal. V Božom slove je napísané, teraz budem citovať veľa svätého Pavla, lebo sme v spoločenstve svätého Pavla, veď v ňom žijeme, hýbeme sa a sme. Ty keď vzývaš meno Pána, je to On, ktorý prichádza. Ty keď voláš na Neho, On odpovedá. A ty ho môžeš stretnúť v osobnej modlitbe u teba doma. V spálni, v kuchyni, v pracovni, kdekoľvek sa modlíš. To miesto sa môže posvetiť skrze tvoju modlitbu. A keď som si toto uvedomil, že v modlitbe ja sa dokážem stretnúť so živým Bohom, že On je ten, ktorý prichádza, tak moje srdce sa začalo naplňať láskou. Moje srdce sa začalo premieňať. On mohol začať pracovať lepšie, efektívnejšie v mojom vnútri. A ja som sa začal na modlitbu tešiť. Ja som si začal uvedomovať, že keď odchádzam z modlitby, tak som o kúsok iný. Počul som jednu takú dobrú vetu, že ak z modlitby odchádzame takí, akí sme prišli, tak sme sa nemodlili, ale sťažovali. A ja som sa veľmi dlho a veľmi často sťažoval. Modlitba je stretnutie. Modlitba je miesto, kde Boh prichádza k tebe, aby sa ťa dotkol. Ale viete, ja som vám hovoril o tom, že ja mám takú nemeckú výchovu, takú akože chladnejšiu. A ja som vždycky očakával v modlitbe, že modlitba je niečo také, poviem, poďakujem, niečo Pán vo mne spraví, niečo začne robiť, ale že je to také chladné. Je to také, jak to povedať, úctivé, úctihodné, ale nie radosné. Ja som neočakával to, že moje srdce má byť v modlitbe naplnené láskou. A keď prvýkrát Duch Svätý prišiel v modlitbe, v jeho moci a jeho sláve, môj život sa zmenil raz a navždy. Ja si to doteraz pamätám, to bolo pár mesiacov potom, ako som sa obrátil, začal som hľadať Pána. Pán ma oslobodil, ako som vám hovoril, v jeden deň z mnohých závislostí. Ale niektoré veci ešte ostali. A po niekoľkých mesiacoch toho, že som bojoval a snažil som sa žiť ako kresťan, tak sa mi dostala do rúk jedna kniha, kde autor hovorí o tom, že on zakúša Ducha Svätého doma. Vyliatie Ducha Svätého, že zakúsil doma. A ja, ako čerstvo obrátený kresťan, som si zobral tú knižku tak pod pazuchy a hovorím, čo som ja horší ako on? Idem sa modliť a budem volať na Pána a budem prosiť, až kým nepríde Duch Svätý a nenaplní ma tak, ako v Skutkoch apoštolov. A tak som vyšiel, bol som sám doma, vyšiel som po schodoch do svojej izbičky, tam som sa zavrel. Keďže som bol čerstvo obrátený človek, tak som poznal 3 piesne, ktoré som zaspieval. A som čakal, že dospievam a Duch Svätý príde a nič. Tak si hovorím, OK, asi nespievam tak pekne ako niekto iný, tak sa budem modliť vlastnými slovami. Tak som sa začal modliť vlastnými slovami. Lenže to mi tiež ešte nejako nešlo. Tak si hovorím, tak si budem čítať Božie slovo. Tak som si začal čítať Božie slovo. Prečítal som 1 kapitolu, 2., 3. a nič sa nedialo. A v jednom momente, už som začal byť aj trošku hladný, tak si hovorím, Pane, vieš čo, ten človek možno bol nejaký svätý, možno má nejaké špeciálne povolanie, toto asi není pre všetkých. A už som išiel otvoriť dvere, už som chytal kľúčku a začul som úplne jemný hlások Ducha Svätého, ktorý mi povedal, ostaň. To bol moment, kedy normálne som sa zastavil a počul som prvýkrát hlas Ducha Svätého. Ostaň. A tak hovorím, dobre, Pane. Oprel som sa, hovorím, Pane, či tu budem hodinu, 2, týždeň, rok, mesiac, či tu umrem od hladu, je mi to jedno. Ja sa budem modliť dovtedy, kým neprídeš. Začal som sa modliť, začal som na neho volať a prešlo to prirodzene do takej tichosti. Kde som sa len oprel, držal som Bibliu a hovorím, Pane, tu som. A v jednom momente prišla Božia sláva, Božia moc. Ja som cítil, ako keby olej stekal po mojej hlave. Ja som padol na kolená, rozplakal som sa, jak malý chlapec. A hovorím, Bože, si to ty? Je toto naozaj možné, reálne? On mi hovorí, áno, toto som ja. Modlitba prirodzene naplňa naše srdce radosťou a bázňou, milosťou a svetosťou. Viete, v našej katolíckej cirkvi my máme jeden taký v úvodzovkách problém.
Mnoho ľudí žije s tým, že si myslí, že ich modlitba má byť takou nocou zmyslov. Neviem, či to poznáte, svätý Ján o tom písal. Noc zmyslov zo 16. storočia. A ako keby on hovorí o tom, že v modlitbe mi prichádza čas, kedy v modlitbe nebudeme cítiť lásku, kedy sa budeme cítiť ďaleko od Pána, kedy nebudeme cítiť jeho prítomnosť. A toto sa bežne deje v živote každého jedného kresťana. Ale táto noc zmyslov, ten moment, kedy ja necítim Božiu prítomnosť, je úsek, čas. Nie je to pravidlo. My sme veľmi šikovní v tom, že zoberieme niečo, čo má byť výnimkou, alebo čo má byť len časovo ohraničené a spravíme z toho pravidlo. Je to ako v manželstve. Ja a ty nestojíme na pocitoch, ale na viere. V Božom slove napísané, žijeme z viery a nie v nazeraní. V manželstve prichádzajú obdobia skúšky, kedy je to ťažké. Ale obdobie skúšky nemá byť obdobím celého života. A takto aj v modlitbe. Ja a ty sme povolaní a pozvaní do toho, aby sme v modlitbe zakúšali intimitu s Bohom. V Božom slove napísané, Božia láska je vyliata v našich srdciach skrze Ducha Svätého. A láska je tá, ktorá sa dá cítiť. Ak máte malé deti, viete, že im nestačí hovoriť ľúbim ťa, ľúbim ťa, ľúbim ťa. Môžete im to hovoriť, koľko chcete. Pokiaľ ich nezoberiete do náručia, pokiaľ ich neobjímete, nepoboskáte, pokiaľ oni nebudú cítiť to, že sú milovaní, čo z nich vyrastie? A my sme Božie deti. Či máme 30, alebo 50, alebo 150 rokov. Stále sme Božie deti. A potrebujeme cítiť jeho lásku, cítiť jeho nehu. Naša viera na tom nesmie stáť. Ale zároveň naša modlitba nemôže byť bez toho. Budú momenty, kedy sa budeš cítiť ďaleko. Kedy sa budeš cítiť sám. Kedy príde čas skúšky, áno. Ale moja a pozícia srdca pri modlitbe musí byť, chcem sa stretnúť s tým, ktorého milujem. S tým, ktorého milujem. A ja verím, že pozerám tak, že viac menej asi všetci sme tu boli zalúbení. Nie? Jaké to bolo, keď sme prvýkrát išli na rande, keď sme sa prvýkrát chytili za ruku, keď sme sa prvýkrát usmiali. Keď manželka prichádzala k oltáru deň svadby. Aké to bolo? Tvoje vnútro, ako sa chvelo naplnilo bázňou. A takto je to v modlitbe. Ja vám poviem jednu vec, ktorú som zistil. Veľmi krátko. Ak chceš zakúšať Božiu bázeň v osobnej modlitbe, začni tým, že si uvedomíš, kto je Boh. Začni tým, že začneš rozmýšľať nad tým, čo reálne sa ide stať. Ty sa ideš stretnúť s Bohom, ktorý jedným slovom stvoril vesmír. Nebesia i všetko, čo ho naplňa. Ty sa ideš stretnúť s Bohom, ktorý vesmír, galaxie drží vo svojich rukách. Ide sa stretnúť s Bohom, ktorý pozná tvoje meno a má spočítané vlasy na tvojej hlave. Ide sa stretnúť s Bohom, ktorý ťa miluje a miloval až na smrť na kríži. A keď si začneš uvedomovať toto, tvoje srdce sa začína napĺňať radosťou a bázňou. A tá modlitba je iná. Ver mi, je iná. Už to nie je niečo prázdne. Už to nie je niečo, že sa postavíš do steny a rozpráva sa so stenou. Ty prichádzaš pred trón milosti, pred svojho Otca, ktorý po tebe túži. Slová, ktoré vychádzajú z tvojich úst, už nie sú naučené frázy, ale je to niečo, čo vychádza z hĺbky tvojho srdca. A vtedy tie slová majú moc. Ak mi neveríš, koľkokrát, keď pri všednom dni manželka povie, že ľúbim ťa, alebo manželka povie manželovi, ľúbim ťa. Niečo robí, zametáš, ahoj Zlatko, ľúbim ťa a ideš preč. Je to super. Ale vyskúšaj sa postaviť tvárou tvár svojej manželke, pozri sa jej do očí a z hĺbky svojho srdca povedz, milujem ťa. Uvidíš, že je to iné. Inak sa to dotkne jej a inak sa to dotkne teba. A preto
modlitba, ak má byť niečo, čo nás teší, ak sa máme modliť tak, ako aby sme sa chceli modliť, tak musíme k Bohu prichádzať takto. S otvoreným srdcom. S očakávaním, že on vyleje svojho ducha a skrze jeho ducha ja zakúsim jeho lásku, jeho milosť, jeho život. A ak sa takto začneme modliť, tak ja vám poviem jednu vec. S jedlom prichádza chuť. S jedlom prichádza chuť. V Božom kráľovstve to funguje trošku inač. Tunak, keď sa dobre napapáš, tak už viacej nechceš. My máme teraz na jeseň kačacie hody. Keď sa poriadne napráskáš, tak potom kačku 2-3 týždne vidieť nechceš. Možno aj viac. Ale v Božom kráľovstve, keď prídeš do prítomnosti Pána a začne sa sítiť, v Božom slove napísané, až raz stanem zo sna, nasítim sa pohľadom na teba. Keď sa na ňo pozeráš tvárou tvár a nechá sa ním sítiť, tak chceš viac. Na druhý deň ti 10-15 minút nebude stačiť. Chceš viac a viac a viac. A potom ti začne dávať zmysel to, čo hovorí svätý Pavol. Bez prestania sa modlite. Neustále zdávajte vďaku. Pretože tá modlitba, ktorú máš vo svojej modlitebnej komórke, keď si v samote, sa začne prepletať a prelínať s tvojim životom počas všedného dňa. A ty si uvedomíš, že sa modlíš, keď upratuješ. Že sa modlíš, keď ideš do Lidla na nákup. Niekedy, keď sme boli mladší a kočíkovali sme, tak v Lidli sme kočíkovali prázdny košík. To sa mi stávalo bežne. Ale teraz, keď sa modlím, ja som si uvedomil minule, že som tak stál v Lidli pri pokladni a som si tak mrmlal popod nosa, som sa modlil v jazykoch. Všetci sa tak na mňa tak divno pozerali. Ja som sa potom pozeral divno na seba. Ale to, čo mi to dalo, je to, že ja som si uvedomil, že naozaj my sme povolaní do toho, aby náš život sme prežili spolu s ním. A to sa dá iba vtedy, ak sa budeme modliť. A preto nenechajme sa oklamať diablom. Nenechajme, aby diabol ukradol radosť a vášeň z našej osobnej modlitby. Lebo ak sa mu to podarí, tak modlitba bude niečo, do čoho sa musíme nútiť, tlačiť. A potom budeme padať a zlyhávať. Ale ak my si uvedomíme, že modlitba má byť miestom stretnutia so živým Bohom, sme ochotní zaplatiť cenu. Ale na to, aby sme boli ochotní zaplatiť cenu, musíme si uvedomiť, že sa s ním reálne stretneme. Neviem, či ste zachytili, videl som jeden článok, kde jeden Američan zaplatil niečo vyše $1 milióna Warnerovi Buffettovi, to je jeden miliardár, asi najbohatší muž na svete. On mu zaplatil $1 milión za 20-minútový obed v McDonalde. Že si s ním na nejakých 20 minút sadol a rozprával sa. A keď som si toto čítal, tak som si povedal blázon. To asi mu preskočilo 20 minút alebo pol hodinu, či koľko to mal byť. A ešte v McDonalde, keby v nejakej 4-hviezdičkovej michelinskej reštaurácii. Čo sa zbláznil? A Duch Svätý ma normálne zastavil a ukázal mi, že tuto je niečo. Rozmýšľaj nad tým. A ja som si tam uvedomil, že on bol ochotný zaplatiť takúto cenu, pretože si uvedomoval hodnotu človeka a hodnotu toho, čo takéto stretnutie môže priniesť. A Pán mi ukázal na osobnú modlitbu. A hovorí, si ochotný zaplatiť tvoj čas. A tam som si uvedomil, že ja sa nejdem stretnúť s najbohatším mužom na svete, alebo jedným z najbohatších. Ja sa idem stretnúť s tým, ktorému patrí všetko zlato i striebro. Ja sa idem stretnúť s tým, ktorý ma tak veľmi miluje, že zanechal svoju slávu a stal sa jedným z nás. Aby prelomil múr rozdelenia. Aby ja som mohol byť v ňom a on mohol byť vo mne. Lebo je napísané, sme chrámom Ducha Svätého. Tvoje srdce je chrámom Ducha Svätého. A preto ja vás chcem naozaj povzbudiť. Ak chcete žiť život vo svetosti, ak chcete žiť život v milosti, láske, radosti, začnite sa modliť. A hľadajte modlitbu, ktorá naplňa vaše srdce radosťou. Ktorá naplňa vaše srdce pokojom. Ktorá naplňa vaše srdce prítomnosťou živého Boha. Modlitba je niečo úžasné. Modlitba je niečo nádherné.
Ak začneme kráčať v modlitbe, ak ju začneme žiť, všetko naokolo sa začne meniť.